Tu sú hrozoberie, nadrobné kolega Jozef Šivák, ktorý je už s nami v štúdiu aj so svojím hosťom. Dobrý večer, páni. Dobrý večer. Tak televízia Teatry sa neustále venuje diváckym otázkam, pretože sa dopytujete, pýtate sa na rôzne veci, na ktoré nepoznáte odpoveď a ktoré samozrejme súvisia s opatreniami pre šíriaci sa koronavírus, ktoré prijala vláda. My do štúdia pozývame rôznych odborníkov na rôzne témy a dnes je tu so mnou Jozef Mihál, odborník na pracovné právo a sociálne poistenie. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Pán Mihál, samozrejme tých otázok prišlo veľmi veľa, tak poďme, aby sme divákom naň odpovedali. Mám obchod s oblečením, zamestnávam 5 ľudí, keďže musíme mať zatvorenú prevádzku, akú výplatu im dať? Je to prekážka v práci, paragraf 140.23 zákonníka práce, zamestnanci majú nárok na náhradu mzdy vo výške 100% priemerného zárobku, čiže vlastne takú mzdu, ako keby normálne pracovali, alebo ako keby boli na dovolenke, ale nie je to dovolenka, je to tzv. Prekážka v práci. Jana sa pýta, naša prevádzka môže byť podľa usmernenia Úradu verejného zdravotníctva otvorená. Zamestnávam 2 ľudí, neoplatí sa mi mať ale otvorené, pretože ľudí nemáme. Ako sa mám dohodnúť so zamestnancami na výplate? Ďalšia typická situácia v dnešných dňoch, čiže v takomto prípade znovu prekážka v práci na strane zamestnávateľa, paragraf 142 odsek 3 a zamestnanci musia dostať náhradu mzdy vo výške priemerného zárobku. Ďakujem. Marek z Košíca pýta, mám autoservis, moji zamestnanci mi ale odmietajú chodiť do práce pre koronavírus. Čo mám robiť? Môžem ich nejako donútiť, aby prišli do práce? Zamestnanci nemôžu svojvoľne odmietnúť nastúpiť do práce, to je jednoducho absencia, ale na druhej strane zamestnávateľ musí vytvoriť v súčasnej situácii také podmienky, aby nedošlo k šíreniu nákazy, takže to je veľmi protichodne sa stávajúce záujmy proti sebe, ale opakujem ešte raz. Podstatné je to, že zamestnanci nemôžu odmietnúť príkaz zamestnávateľa prísť do práce. Ak sa to zamestnancom nepozdáva tá situácia, treba to riešiť napríklad cez inšpektorát práce, prípadne cez hygienu. Čiže ten zamestnávateľ im musí zabezpečiť, ja neviem, rúška, rukavice? Áno. Podľa predpisov, podľa zákonníka práce, zákona o bezpečnosti a ochrane zdravia pri práci, zamestnávateľ je povinný zabezpečiť opatreniami veci tak, aby nedošlo k šíreniu nákazy, aby bolo chránené zdravie zamestnancov. To je povinnosťou zamestnávateľa. Ako to urobiť konkrétne, to závisí od konkrétnej situácie, konkrétnych podmienok. Tomu sa ťažko dá vyjadriť. Čiže ak je tam nejaký spor, odporúčam kontaktovať inšpektorát práce, prípadne hygienika. Ďakujem. Richard sa pýta, brat pracuje v obchode so stavebným materiálom, pre verejnosť majú zatvorené, no denne chodia všetci do práce, stretáva sa ich tam asi 20, používajú ochranné pomôcky, no i tak je možnosť množstvo ľudí po kope. To je v podstate tá istá otázka ako predtým, čiže je to na rozhodnutí zamestnávateľa, či volá zamestnancov do práce. Áno, je to čudné, ale je to teda na zvážení zamestnávateľa, či organizuje, prideluje prácu, ale nemali by byť samozrejme pokope, mali by byť rozptýlení, aby sa aspoň trošku zamedzilo šíreniu prípadnej nákazy. Opakujem, ak bratovi pána Richarda sa toto nezdá, treba sa obrátiť na inšpektorát práce, prípadne na hygienu, ktorá rozhodne, či tá prevádzka môže byť za týchto podmienok otvorená alebo nie. Adam sa pýta, ukončujem pracovný pomer k 31.3. a do nového zamestnania som mal nastúpiť k 1.4. Avšak pre COVID-19 mi centrála firmy oznámila, že môj nástup sa musí posunúť na 1. júla. Budem preto prihlásený na úrad práce a poberať sociálnu dávku, avšak to ovplyvní moju kvalitu života. Preto sa chcem opýtať, čo pripraví vláda finančne, nefinančne, napríklad poukaz na potraviny, aby som počas 3 mesiacov nebol ovplyvnený pandémiou. Ja som náročky túto otázku nechal, pretože o vás sa hovorí, že by ste mali byť teoreticky štátnym tajomníkom rezortu práce. Bude to tak? Zdá sa, že áno. Zajtra bude rokovanie vlády, takže ak sa potvrdia tie tamtami, ktoré bijú, tak by som mal byť vymenovaný za štátneho tajomníka. Uvidíme zajtra po obede. Takže môžete odpovedať na otázku. Veľmi rád v každom prípade, pretože som zúčastnený aj na rokovaniach, ktoré teda nová nastupujúca vláda robí z ohľadu prijímania opatrení. Budú sa prijímať veľmi razantné opatrenia, bude to stať pravdepodobne aj veľmi veľa peňazí, štát, respektíve našu ekonomiku čakajú ťažké straty a nebude jednoduché to ukočírovať, ale myslím si, že to zvládneme. Pokiaľ ide o pána Adama, on je ešte v relatívne dobrej situácii, pretože bude mať nárok na dávku v nezamestnanosti, ktorú čerpajú 10 000 ľudí dnes, akým spôsobom tí nezamestnaní ostatní žijú aj mimo času pandémie. Jednoducho pán Adam bude mať nárok na dávku 50% hrubé mzdy.
To znamená asi dve tretiny z čistej mzdy, ktorú predtým zarábal. To zase netvrdím, že je to na vyskakovanie od radosti, ale určite sa s tým dá žiť, len možno treba ubrať zo svojich niektorých nárokov. Čiže či bude nejaká dávka aj pre nezamestnaných, ktorí už dávku poberajú, to si dovolím pochybovať, pán Adam. Nechcem vám dávať falošné nádeje, tie peniaze, ktoré musíme hľadať, treba dať tým, ktorých určite budú potrebovať tak viac. Ste stručne mohli vymenovať, aký je možno zámer, že čo plánujete pre ľudí urobiť? Napríklad ošetrovné sa nebude poskytovať 10 dní, tak ako hovorí zákon, ale bude sa poskytovať rodičom malých detí po celú dobu, čo budú školy zatvorené. To môže byť 2, to môže byť 3 mesiace. Čiže to bude obrovský nápor na pokladnicu finančnej poisťovne. Hovorí sa o zavedení novej dávky nemocenské pre tých zamestnancov, ktorí musia byť doma na základe rozhodnutia ústredného krízového štábu. To bola tá jedna aj z otázok. Čiže tí by mali dostávať nie náhradu od zamestnávateľa, ale nemocenské zo sociálnej poisťovne. To sú zase obrovské peniaze, ktoré to bude stať, ale musíme ich nájsť. Ďalej to budú kompenzácie pre tých zamestnávateľov. Znova to bola takáto otázka, ktorí zatvoria prevádzku preto, lebo nemajú zákazníkov, nemajú príjmy, nemajú tržby. Čiže tam budú prijímané kompenzačné opatrenia. To, čo je dnes v zákonoch, jednoducho nestačí a tam sa takisto musí pomôcť tým zamestnávateľom, vlastne aj tým zamestnancom, aby neboli prepustení, aby mali príjem, aj keď to možno nebude 100% čisté mzdy, samozrejme, tejto ťažkej situácii, ale o niečo menej. Čiže oni prijemať budú a zamestnávateľia teda pocítia pozitívny vplyv tých kompenzačných opatrení. SZČO, živnostníci. Jednak je pripravený odklad platenia odvodov, jednak diskutujeme o tom, že by sa tie odvody odpustili aspoň z časti, čiže nielen odklad, ale aj odpustenie odvodov, pretože vezmite si živnostníka, ktorý musí zatvoriť prevádzku, príjem nemá, ale odvody má platiť. Áno, riešením je napríklad pozastavenie živnosti, tu zase chceme ísť do živnostenského zákona, aby sa pozastavenie živnosti dalo urobiť na dobu kratšiu ako súčasných 6 mesiacov, napríklad na mesiac. Čiže to sú opatrenia pre živnostníkov. Ďalej sú to kompenzačné opatrenia, napríklad pokiaľ ide o úhradu časti režijných nákladov. Viete, ten živnostník má nejakú predajňu, musí platiť nájom, musí platiť energie a tak ďalej. To, že zavrie, neznamená, že okrem toho, že prišiel o tržby, že je všetko ostatné v pohode. On má výdavky, ktoré musí hradiť, čiže v určitých prípadoch časť tých výdavkov mu budú vlastne preplatené špeciálnym kompenzačným nejakým nástrojom. Viete už možno povedať, o koľko možno percent pôjde? Alebo aký kľúč na to bude zvolený? To sa všetko v týchto chvíľach prepočítava. Je to veľmi, veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké aj odhadnúť, pretože my musíme napríklad zistiť, že koľkých ľudí sa to vlastne týka a je veľmi ťažké odhadovať, ako dlho tie opatrenia budú trvať, pretože nie je možné povedať, že mesiac dostanete nejaké kompenzácie a potom nebude nič. Jednoducho tie podporné nástroje musia byť rozvrhnuté tak, aby sme ich vládali. Myslím teraz ako z pozície vlády, štátneho rozpočtu, rozpočtu sociálnej poisťovne, aby sme tie kompenzačné opatrenia udržali po celú dobu trvania tejto pandemickej situácie. To nie je jednorazová vec. Poďme k otázkam. Určite sa dotkneme v rámci nich aj toho, čo ste hovorili. Erik z Popradu sa pýta, môj zamestnávateľ mi dovolil, aby som pracovala z domu. To sa pýta Erika. Už mi ale oznámil, že od budúceho týždňa mám prísť normálne do práce. Chcem sa opýtať, či ma k tomu môže prinútiť. Bojím sa ísť do firmy, keďže v nej pracuje veľa ľudí. Ako dlho môžem byť na home office? Znovu otázka, ktorá tu už vlastne padla. Zamestnávateľ má vytvárať v súčasnosti také podmienky, aby nedošlo k zoskupovaniu príliš veľa ľudí na jednom mieste v kanceláriách a podobne. To znamená, že ten home office by mal zamestnávateľ preferovať, čiže trošku sa čudujem nad touto situáciou, pokiaľ ten home office bol možný, tak mal ho zamestnávateľ ponechať aj v ďalších dňoch. Ale je na rozhodnutí a zodpovednosti zamestnávateľa, ako bude reagovať, čiže pani Erika sa jednoducho musí podriadiť tomu príkazu zamestnávateľa a musí prísť do zamestnania. Opakujem, v prípade, že má s tým problém, tak treba sa obrátiť na inšpektorát práce, prípadne na hygienika. Pavel sa pýta, som živnostník, mám 12-ročné dieťa, som s ním doma, nepracujem. Môžem to riešiť očiarkou? Syn nie je chorý. Koľko peňazí dostanem od sociálnej poisťovne? Tak, bojím sa, že nebudem mať peniaze na splátku hypotéky. No, tak v prvom rade pozor, 12-ročné dieťa je dieťa, kedy už nie je nárok automaticky na ošetrovné v prípade zatvorenia škôl. Ten nárok je pri deťoch do veku 10 rokov vrátane. Čiže už pri 11-ročnom, 12-ročnom dieťati nárok na ošetrovné jednoducho nie je.
Je možné si ten nárok ale vybaviť, ale musí to odsúhlasiť detský lekár, ktorý teda po zvážení komplexne situácie môže vypísať potvrdenie, môže potvrdiť tú žiadosť o ošetrovné aj pri 12-ročnom dieťati, ale opakujem, musí to lekár potvrdiť, to je jedna vec. A druhá vec je, výška tej dávky je 55% z predchádzajúceho denného vymeriavacieho základu, čiže vlastne z toho základu, z ktorého ten pán Pavel platil ako živnostník odvody minulý rok do sociálnej poisťovne. Nechcem ho teda strašiť, ale pokiaľ platil z minimálneho základu, ktorý bol vlani 477 eur mesačne, tak to ošetrovné vychádza na deň necelých 10 eur. Minimálny základ znamená bohužiaľ aj veľmi nízke to ošetrovné. Takže napríklad za 10 dní poberania ošetrovného je tá dávka asi 120 eur. Akou takou satisfakciou je to, že počas čerpania ošetrovného nemusí platiť odvody do sociálnej poisťovne ani do zdravotnej poisťovne. Čiže jednak to treba vidieť, že niečo dostane v podobe toho ošetrovného, ale druhá vec je, že ušetrí, nemusí platiť odvody, ktoré by inak platil za čas čerpania ošetrovného. Pani Magda sa pýta, som zamestnankyňou, mám doma deti staršie ako 11 rokov. Môžem čerpať PN-ku po dobu viacerých mesiacov, myslím tým dovtedy, kým nebudú otvorené školy? Tá otázka skôr je nie, že PN-ku, ale očerku, ale znova je tu problém, že tie deti už majú 11 rokov a viac, čiže ošetrovné je možné čerpať, ak to potvrdí ošetrujúci lekár, detský lekár tých detí, čiže treba konzultovať situáciu s lekárom detí, ak to lekár odsúhlasí, tak ošetrovné čerpať bude môcť a bude môcť čerpať, pokiaľ nepominie táto krízová situácia, pokiaľ budú školy zatvorené rozhodnutím krízového štábu, tak to ošetrovné bude čerpať možno aj 2 mesiace. Naši diváci evidentne majú jasno v tejto oblasti, preto je aj tá ďalšia otázka. Klaudia z Ružomberka sa pýta, som na materskej dovolenke, manžel je konateľom firmy a zároveň je jej zamestnancom. Má nárok na očer, ak máme ďalšie dieťa, má 5 rokov. Čiže manžel je jednak konateľ, ale hlavne teda je zamestnancom tej firmy, čiže je nemocenský poistený ako zamestnanec, čiže z toho nemocenského poistenia, ktoré má, by mohol čerpať ošetrovné. Ale dôležité je, či to dieťa, ktoré má 5 rokov, chodí do škôlky. Ak chodí do škôlky a tie sú teraz zatvorené, tak tým pádom si môže uplatniť nárok na ošetrovné, aj keď pani Klaudia ako jeho manželka je súčasne doma na materskej s novonarodeným dieťaťom. Čiže kombinácia matka na materskej a otec na ošetrovnom so starším dieťaťom je potenciálne možná. To je vlastne zmysel tej otázky. Ďakujem za odpoveď. Pavlína píše, som účtovníčka, môžem bez vyrozumenia od sociálnej poisťovne vypočítať mzdy a odvody zamestnancom, ktorí si požiadali o OČR, ako keby ich už mali schválené? Áno, teraz je tu trošku technický problém, pretože obrovské množstvo rodičov bombarduje sociálnu poisťovňu žiadosťami o ošetrovné a sociálna poisťovňa to postupne vybavuje. Pri týchto žiadostiach sa nepostupuje štandardným spôsobom, ale je to zjednodušený postup, kde teda zamestnávateľia majú problém s tým, že oni nedostávajú tlačivo o tom ošetrovnom, tak ako sa to bežne robí. To tlačivo o ošetrovnom im bude zasielať sociálna poisťovňa dodatočne, čiže na základe toho, že zamestnankyňa nahlási mzdovej účtovničke, že si zobrala ošetrovné, má dieťa doma, tak zamestnávateľ aj bez toho potvrdenia zo sociálnej poisťovne bude reagovať tak, ako keby to potvrdenie, ten papier dostal. Dobre, čiže zamestnávateľ bude vypočítavať mzdy s tým, že naozaj uzná aj on nárok na to, že je zamestnanec doma, plat nebeží, samozrejme beží ošetrovné. Čiže zdárky, opakujem ešte raz, nečakajte na nejaké papiere od zamestnancov, pretože žiadne nebudú. Potvrdzovať to bude sociálna poisťovňa, ale treba tam mať trpezlivosť. Čiže výpočet miest treba urobiť tak, že to ošetrovné sa vypláca, očerka platí. Martina sa pýta, zamestnávateľ ma nútil, aby som si zobrala PN-ku a nie dovolenku. Mohol takto postupovať? Nie. Zamestnávateľ nemá čo koho nútiť. Zamestnávateľ v prípade tejto krízovej situácie má prioritne riešiť, ak teda je firma prevádzka zatvorená, má to riešiť cez tú náhradu mzdy, to, čo sme sa bavili v úvode nášho vstupu. A nútiť niekoho, aby si zobral PN-ku, to je jednoducho nezmysel. A mimochodom, keď už teda nútiť, tak tú PN-ku musí vždy potvrdiť lekár. Čiže darmo by ma aj nejaký zamestnávateľ nútil vziať si PN-ku. Tú PN-ku mi v každom prípade musí potvrdiť v kontexte situácie. Je to karanténa a podobne, mám príznaky choroby, musí to potvrdiť lekár. PN-ka sa nedá čerpať, nemocenská sa nedá čerpať bez toho, že by to lekár potvrdil. Dobre? Čiže zamestnávateľ by mal v situácii, kedy uzatvoril prevádzku,
prevádzku a zamestnanci sú doma bez práce, mali by im vyplácať náhradu mzdy v zásade 100% priemerného zárobku. Ďakujem za odpoveď. Nadia z Trnavy sa pýta, zaujímalo by ma, keď som teraz evidovaná na úrade práce a prakticky je nemožné nájsť si momentálne prácu, respektíve nik teraz do práce nenastúpi. Ako to bude s dávkou v nezamestnanosti? Bude sa predĺžovať lehota jej vyplácania? Toto berieme ako dobrý podnet z praxe. Dávka sa vypláca 6 mesiacov podľa zákona. A ďakujem za tento podnet, pani Nadia, pretože ste upozornili na niečo, čo by som možno ani sám si neuvedomil. Čiže určite treba zvážiť predĺženie poberania dávky v nezamestnanosti alebo nejaký iný finančný nástroj pre tých, ktorí sú na úrade práce. A je jasné, že v tejto krízovej situácii si veľmi ťažko niekto novú prácu nájde. Ďakujem za podnet. Andrea z Košíc sa pýta, čo s nami osamelými matkami, ktoré sme SZČO na odvody do sociálnej poisťovne z dôvodu nedostatočného príjmu neodvádzame a tak na OČR nárok nie je. Zároveň mám priestor v prenájme, ktorý nemôžem využívať dlhšiu dobu, zrejme ani nebudem, no platiť ho treba, príjem žiadny a ja z doma s dieťaťom do 10 rokov. Áno, o tom diskutujeme, už som to spomínal pred 5 minútami, čiže budú prijímané kompenzačné opatrenia pre živnostníkov, ktorí majú režijné náklady, tržby nie sú, čiže bude prijímaný aj nástroj, ktorý bude kompenzovať nielen výpadok tržby, ale vlastne aj to, že musí platiť povedzme ten nájom v prevádzke. Monika z Handlovej sa pýta, chcela by som sa opýtať, ako štát pomôže tým, čo robia v automobilkách automobilovom priemysle, keď zamestnanci budú musieť ostať doma mesiac alebo ešte dlhšie. Tak tu sa kombinuje vlastne tá náhrada mzdy, o ktorej sme už niekoľkokrát hovorili. Zamestnanci si zrejme budú čerpať týždeň, dva dovolenky, keď to zamestnávateľ nariadi. Čiže istý čas sa preklanie čerpaním dovoleniek, ale samozrejme to asi stačiť nebude. Čiže tu sa pripravuje nástroj, taký som sa to už spomínal. Zamestnávateľ bude dorovnávať výpadok mzdy, tzv. Nemecký model Kurzarbeit, o ktorom sa diskutovalo na Slovensku už niekoľko rokov, ale minister Richter, nechcem to na neho zhadzovať, ale odmietol tento nemecký model. Tento nemecký model podľa môjho skromného názoru bude musieť byť urýchlene prijatý, pretože inak budú takíto zamestnanci prepúšťaní a narobí to prepúšťanie narobí o mnoho viacej škody ako to, že štát vymyslí a zavedie podpornú dávku na dorovnanie výpadku mzdy napríklad v automobilovom priemysle. Čiže tu sa musí rýchlo konať. Aj sa konať bude, to vám garantujem. Andrej z Bratislavy sa pýta, mňa by zaujímalo, ako budú kompenzovaní čašníci, ktorých zamestnávatelia poslali domov a nevedia, kedy sa vrátia do práce. No, rozumiem tomu. Je jedna katastrofa. Rozumiem tomu, čašník žije s tringeltou, povedzme si otvorene, a nie sú zákazníci, nefunguje reštaurácia, bar, tak nie sú ani tringelty, nie je príjem. Zamestnanec, čašník musí samozrejme dostávať tú náhradu mzdy, ale keď zarába minimálnu mzdu, niekde na úrovni 600 € mesačne, tak on to síce dostane, ale tie tringelty a podobné dýška mu skrátka chýbajú. No a teda neviem, pochybujem, že bude vymyslené aj kompenzačné opatrenie na výpadok dýška. To si dovolím ako pochybovať, tak uvidíme, či niečo vymyslíme pre čašníkov špeciálne. Ale ja nechcem dávať, našim divákom, nechcem sa samozrejme dávať niekomu falašnú nádej. Martin z Galanty sa pýta, som živnostník masér. Ak bude táto situácia trvať 3 mesiace a viac, čo asi bude, ako mám riešiť financovanie priestoru, ktorý si prenajímam? Nezarábam, ale platiť mám, manželka na rodičovskom, tak neviem. Tak to je zase otázka, ktorá tu už bola, čiže živnostníkom budú kompenzované aj tie náklady, ktoré majú s tým, že musia financovať nájom, musia financovať energie a podobne. Ja sa ešte ale vrátim k tomu čašníkovi. Ja osobne budem presadzovať jednu vec, aby výška tej náhrady, ono to je takto v tom Nemecku. Keď si to niekto preštuduje, dá si to námahu, tak vlastne zistí, že ten Kurzarbeit napríklad v Nemecku alebo v Rakúsku funguje tak, že dostanete vlastne vyššiu dávku, ak zarábate povedzme minimálnu mzdu a percentuálne dostanete menej, keď zarábate povedzme 1000-1500 € mesačne. Čiže aj to percentuálne stanovenie tej dávky má určitý solidárny charakter z toho výpadku príjmu. Proporcionálne viac dostane ten, kto zarába minimálnu mzdu, napríklad čašník v reštaurácii, a menej môže očakávať ten, kto povedzme zarába 1500 € v nejakej automobilke alebo na nejakom lukratívnom mieste. Takže s tým sa treba trošku pohrať a vyladiť to, ale na toto treba pamätať. Kedy to možno bude realitou a či sa neobávate, že zrazu bude pribúdať veľa nezamestnaných práve že na úradoch práce? Musí sa to prijať veľmi rýchlo, čiže v priebehu budúceho týždňa bude zasadať vláda, bude zasadať nový parlament a už to nebude o vymenovaní funkcionárov a predsedov výborov a podobne, ale už to bude o tvrdej robote, čiže bude sa zasadať v rýchlom tempe.
a poprosím všetkých, ktorí k tomu môžu prispieť, aby teda dobré nápady posielali tam, kam treba, napríklad mne na môj mail, ktorý je všeobecne známy. A operatívne veľmi, veľmi rýchlo to všetko riešime. Čiže na konci budúceho týždňa by to malo byť absolútne jasné, aké budú tie nástroje v prvej vlne. Netvrdím, že tým sme skončili, pretože tá situácia sa bude vyvíjať, bude sa meniť a vláda bude musieť samozrejme veľmi operatívne aj s parlamentom reagovať na ďalší vývoj. Dúfam, že pozitívny. Posledná otázka odo mňa. Či budete dávať chudobným ľuďom možno nejaké potravinové balíčky? To nevylučujem. Uvidíme, aká bude dohoda. Pretože treba samozrejme myslieť aj na tých, ktorí to majú najhoršie, ktorí sú s veľmi nízkym príjmom alebo žiadnym. Samozrejme. Ďakujem vám, že ste boli súčasťou vysielania Televízie Teatry. Ja možno len pre našich divákov poviem, že zajtra samozrejme budeme opäť odpovedať na vaše divácke otázky. Budeme sa venovať téme lekární, preto ak máte podnet, určite nám ho pošlite buď e-mailom, alebo prostredníctvom našej facebookovej stránky. Kolegovia, máte slovo. Ďakujeme pekne. My teda ďakujeme ešte.